Čaute, čaute, takže dneska sme prišli pojazdiť trošku na Zniev. Ráno pršalo, ale tu je na podiu sucho, takže ideme to tu trošku pohovlovať. Vidíme sa, čaute. Toto také, no. Dobre, stoj už. Tak drž sa ma a... Pome. Tak mi nezašlo počiť pozíciu, tak to bude pohodlné. Ajajajajaj! Neviem, či by správne. Máme listy. Co deláš? Á, tam bol nejaký klacek. A to tu vyhrábkať. Come on.
krizovka. Yes. No, fučím ty krse. No, tak sme šlapali. Pekne. Dobre, zakrutka si mi trošku ušiel. Takže znie odjazdený, veľmi pekné povozenie, suchučke úplne super, žiadne blátko, takže bolo to veľmi pekné. Takže vidíme sa na budúce. Tak. Na trailoch, čaute.